Pokračujeme po teplotnej prestávke. Prebieha 18. minúta prvého polčasu. 0-0. Záber 2-4. Poď, napadaj, napadaj! Poď, znepremni! Ešte! Už to dokončíte, už to balí. A ešte, že bugo. Dobre, tlak. To bol dobrý tlak. Hugo. S brankárom, Hugo! S brankárom, Raj. Naskočila 19. minúta prvého polčasu. 0-0, zostáva. Výborné, dobrá, Max. Ja som bol sebi. Vyšiel hlavičkový pokus. 20. minúte prvého polčasu. Domácim. Stav zostáva 0-0. Teraz, to je ono, ešte. Výborná, dobrá, poď. Uá, škoda, dobrý tlak. Výborné, Šumák. Škoda, teraz bol dobrý tlak. Čau, ahoj. Čapuj, dobrá. Ešte. Dobrá. Dobrá, Hugo. No a 0 zostáva v prebiehacej 22. minúte prvého polčasu. Thank you.
Poď, teraz tlak. To ono, Paťo. Škoda. Dobrá, Paťo. Teraz. Vidno to, pekne tá dvojka. Poď, Meťu. Pôjde ešte! Ešte! Pomôžte mu! Poďme tam pomôcť! Všetci teda zále! Vydaj! Čo je ono? Všetci hore! Otáčaj, otoč! Výborné! Pore chlapci. Dominovali. Čo ja? Ale keď si videl, aký som doma ticho. No ja to. Moja žena si na čísla nepamätá. To nám nevidí, ne? Daj gol! Trafil... Pole, chlapci! Maxa. Ešte jeden! Maxa trafil. Zblokovaná strela, nebudeme. Štvrté. Zblokovaná. Nabehni si! Výskok! No! Nemajú. Poďme chlapci zabrať a pomôž mu! A teraz strieľa! Dobiehame! Vás je tá 6. minúta. Priamák od strany domasy. Našťastie nad. Takže 5. pokus. Priamo do priestoru brány šli dva, aj to boli slabšie. A máš ho, to je ono. A po novom, to je ono. Výborné. Výborné. Výborné, chlapci, to je ono. Ešte ono. Dobre, dá to spadne. Poď. Ešte. Nevypúšťaj! To je ono. Výborné, to je ono. Poďme ťu. Nezapískal mu. Na kraj! Poďme! Daj mu to! A ide, vydaj! Výborné!
sebi. Výborná sebi! Nedaj! Výborné! Do stredu, ešte na pomoc! Výborné! Pove preči! Pove kalani! Strieľaj! Dobre! Hejte do predstoru brány a poslapsia. Hugo. Vysrel! Kajano! Rankar. Výborné, chlapci, výborné. Pojde, chlapci, pojde! Mážo! Aj, aj, aj! Volí sa! Pekne! Čtvrtá slabúčka na šestie. Osáza, každý rača. 29. minúta. 0-0 dostáva. A ideme za krásu z rally na bol. Tak ho. Nevadí. Rašov, Rašov. Poď. Výborné! Povej, chlapci, povej! Pozoraj! Výborné! Dobre návrh, Paťo. A poď, skús zvierať. Dobre, Ďur. Poď ešte, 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 ešte. Poď, poď, poď! Dostupuj, dostupuj. A ideš! Hidaj! Dobre, offside. Offside. Čímo offside! Na 9 metrov. V 30. minúte bežiaci ešte. 0-0 zostáva. Pozor, pozor za seba, pozor, Mážo. Popero. Pome, pome. Prašia. Pozor, daj. Hugo. Dobrá, Hugo. Jak sa tam mal? Výborné, Adam! Piatá strela, čo už musela len sa do priestoru brány. A ideš polom! Mážo! A teraz! Teraz! Ja si dovolil, ale našťastie napravil to Max. Dobrá. Poď, daj Paťa, daj Paťa, daj Paťa! Poď, poď, nevol sa, poď. Dobre, Aži. Fyzicky náhodčí. 32. minúta. 0-0 zostáva. Odbírate ešte gól. A ponom. Ešte, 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 ešte. Ešte, ešte. A ideme. Čára. Druhá strana. A teraz gól. Gól. Je. Musel Adam tlačiť túto strelu, tá bola priamo už do brány. Nebezpečná. Dobre, chlapci! To je možno 9. z toho.
A teraz posledná štúca. 5 do priestoru brány a táto bola najvážnejšia. 35. V tretej minúte prvého polčasu. Aha, go! Dokázali to upratať chalani. Počulo to a v 3. minúte dostávame gól na 1-0. Nesa čo iba to upratať. Skoda. Poďže žltočerný, nič sa nejde hrať ďalej žltočerný! Poď! Poď vystreliť! Janko, polom, polom! Zákončenie! Výborné! Zblokovaná. Ďaleko ešte, nepripravená. Poď! Ej! Dobrá! Aj keď nebola taká super pripravená, ale dobrá. Poď ešte 2 minúty naplno, poď, oddychne si cez pauzu! Záber žltočerný! Polo, polo! Polo to, poď! To je ono, poď, pozri, aký sme to tam, poď, teraz využí! Tak si zakrič! Ani nikto nezastavil. Párovca, teplotnú prestávku ste mohli pridať. Príliš veľký tlak.